for me to find my truth. I just wanna say thank you. Leaving to find my soul. Told her I had to go. And I know it ain't pretty when our hearts get broke. Too young to feel this. No. Keď tu bývala babka, to tu lepšie vyzeralo. No, tak to si ju nezažila v poslednej fáze, keď už neudržala moč a iné. Fuj. Počúvaj, mám tu sirup. Vyzerá to tak, že už je po záruke, ale tak sú to už roky. No. Nechcem. Ozaj, a ty ešte piješ také akože kakaoko? Nie, tak ja sa len pýtam, či náhodou. Aj tak nemám ani mlieko, ani kakao. Prosím ťa, moc sa tu nejak nezabývaj. No, veď chápeš, no. No, toto neznie veľmi dobré. Vanda, počúvaj, tu nemôžeš bývať, ja tu nežijem sám. Si sa s koňom zrazil? To sú len iné veci. Nech sa páči, staraj sa. Počkaj, preboha, ja prečo? No je to aj tvoja dcera, nie? No tak to áno, ale ako... Prepáč. Mám toho už pokrklea. Ešte jedno pokarhanie a letíš zo školy. Je ti to jasné? Ako facka. A nebudr sa... Počkaj, Leu teraz obvinili nespravodlivo. Ona je presne taká, ako si ty. Klame, až sa jej z úst práši. Inak ty si jej momentálne tiež pekne naletel. Počkaj, kedy som koho ja kedy klamal? Ja mám toho už plné zuby. Neplatíš alimenty, tak si ju nechaj. Ale počkaj... To teraz som sa starala ja, ale už som unavená. Ale ja sa neviem starať o dieťa. Ja neviem, kedy má ísť spať, kedy má jesť, piť. Nie som dieťa ani čivava. Je na čo sa, aby si sa naučil starať, Parko? Toto mi nemôžeš urobiť. Nie? Tak sleduj. Počkaj, kam ideš? Vanda! Na cestu okolo sveta. Ale ja to myslím vážne. Derek ma pozval už dávno, ale ja som sa kvôli tejto tu nemohla ani pohnúť, pretože bola furt samý prúser. A ja mám svoj život. Teraz ju máš na krku ty, tak sa staraj. A kto je ten tvoj Derek? Derek? Derek je manažer. A to je oveľa viac, ako si ty kedy bol, alebo budeš. Pa. Neviem, ale podľa mňa už dnes je každý manažer vôľ. Áno, si. A pijem pivko.